Keď sa povie Peter Lipa, málo koho napadne niečo iné ako jazz, legenda slovenskej hudobnej scény, ktorú mnohí poznajú ako neúnavného organizátora bratislavských jazzových dní, zavítala tentoraz do Gutor Kurie v Hamuliakove. Mne sa páči v sade, kde sú ľudia, ktorí chcú počúvať hudbu. To znamená, keď tu v tejto kúrii urobili reklamu, že tu budeme spievať a prišlo toľko ľudí, tak potom to je to správne miesto. To znamená, už sa mi to musí páčiť, lebo pre mňa sú najdôležitejší diváci. Ja rád spievam pre ľudí a mám radosť, keď im môžem zaspievať moje pesničky a oni sú na ne zvedaví. To je fantastické. To je môj život a tým pádom je všetko v poriadku. Just direct your feet to the sunny side of a stream. Gutor Kuria v Hamuliakove, ktorá sa za krátky čas svojej existencie stala známou predovšetkým kvalitnou gastronómiou, je miestom, kde sa čoraz častejšie objavujú známe osobnosti slovenského hudobného sveta. Ako to vníma starostka Hamuliakova? Osobne som veľmi nadšená, teda poprvé poviem tou rekonštrukciou, ktorá tu prebehla a zveladila tento podnik skutočne na svetovú úroveň. A čo sa týka kultúrnych podujatí a ponuky, som veľmi rada, nielen teda za seba, ale aj za našich spoluobčanov, že majú príležitosť sa kultúrne vyžiť v mieste bydliska. Mala som príležitosť ochutnať jedlo ja, jedno manžel. Sú to tradičné slovenské pokrmy. Mne osobne veľmi chutilo. Peter Lipa mal vzťah k hudbe už od detských rokov. Okrem spevu sa približne od 12 rokov učil hrať na husle, neskôr trúbku, trombón, na gitaru. Najzvejšie hraval v študentskej kapele Struny, potom v Istropolitane. V roku 1968 sa stal spoluzakladateľom skupiny Blues 5 a odvtedy sa tento otec jazzu na Slovensku vo svojich aktivitách azda ani nezastavil. Ja som tento rok oslavoval trošku nejaké okrúhle narodeniny, tak sa toho zbehlo viac. Najprv som vydal CD vlastné, radové, ďalšie, to sa volá Nola, akože to je o New Orleans, lebo tam som ho čiastočne nahrával a čiastočne v Bratislave, tak to je jedna vec. Zároveň firma, vydavateľstvo vydalo taký súhrn mojich 80 pesničiek, takže sa to volá Peter Lipa 80. No, predstavil som asi 2 nové videoklipy a ešte v septembri dokonca som vydal vinyl z toho CD 0, čiže som bol celkom plodný ako vydavateľ. Teraz sa patrí, aby som zase žal nejaké, to som zasial a teraz je pre mňa žatva, lebo chodím a spievam a rozdávam ľuďom hudbu a verím, že oni si to všimnú a že budú ma počúvať a že sa mi oplatí začať si pripravovať ďalšie CDčko, lebo takto vyzerá náš život, že vlastne vždy, keď niečo dokončíme, tak ako keby sme postavili taký míľnik na našej ceste, že toto je hotové a ideme ďalej. Ako keby som stával takú malú diaľnicu vo svojom živote, ale ja chcem, aby bola dokončená. Od roku 1979 je Peter Lipa prezidentom Slovenskej jazzovej spoločnosti, od roku 2001 je členom medzinárodnej poroty, ktorá každoročne udeľuje ceny European Jazz Prize. Z Hamuliakova Miriam Šuška. V Žilinskej galérii Soho sa uskutočnila dlho očakávaná vernisáž výstavy slovenského maliara, grafika, sochára a ilustrátora Miroslava Cipára s názvom Spomienky. Vzácnym hosťom výstavy bola vdova po majstrovi Vilma Cipárová. Výstava, ktorá dnes bude otvorená, je pre mňa absolútna vzácnosť, pretože Miroslav Cipár je jeden z autorov slovenského výtvarného umenia, ktorý je absolútne európsko aj svetovo zaevidovaný. A tento človek pred 2 rokmi mal vystavovať tejto našej galérii. V deň tej výstavy, dokonca aj hodinu presne 18:00 zomrel. To znamená, k výstave prichádza s oneskorením
A mali sme obrovské šťastie, že zamestnanci, pracovníci na čele riaditeľa Kysuckej galérie v Ošťadnici vybrali zo svojich zbierok túto reprezentačnú podobu tohto človeka. Videla ho už aj manželka majstra, ktorá je prítomná. Bola nadšená, kde sa tieto veci zobrali a tak ďalej. Takže je to skutočne obdiv nie len galérie, aj môj osobný, lebo je to založené na tom, že táto výstava konečne uzrie svetlo v galérii Soho. Miroslav Cipár zalovil vo svojich genoch, vo svojich mentálnej pamäti a vlastne celá jeho tvorba je nesená touto minulosťou. Je to veľmi inšpiratívne, je to až živočíšne, je to intuitívne, má to v sebe ako obrovskú hĺbku a prežitého, ale zároveň tušeného. A on sa nebal vydať touto cestou z minulosti do budúcnosti. Je to nesmierne kreatívny človek, ktorý sa nebal ani svojich andelov, ani svojich démonov. Vykreslil ich. Diela Miroslava Cipára, ktoré galéria Soho predstavila svojim návštevníkom, zapožičala zo svojich zbierok Kysucká galéria v Ošťadnici, ktorej spoluzakladateľom bol práve Miroslav Cipár. Tak Miroslav Cipár je jedným z našich veľkých mien slovenskej kunsthistórie a slovenských dejín umenia. Jeho tvorba je obdivuhodne rozsiahla, siaha od drobných grafík, ilustrácií, kresieb, malieb, ale aj svoch a medailerskej tvorby. Jeho aktivity zasahovali aj do reklamnej tvorby a animovaného filmu. Je to neskutočné, že toto jeden človek dokázal obsiahnuť na takejto veľkej úrovni. Samozrejme na tejto výstave nebolo možné prezentovať všetky teda artefakty z týchto rozdielných oblastí a snažili sme sa tu teda dostať také tie najdôležitejšie míľniky v jeho tvorbe a také najcharakteristickejšie práce z jednotlivých jeho období od 60. rokov až po prvé desaťročie 21. storočia. Možno takým ťahákom bude jedno z jeho najväčších plátien, ktoré sa volá Zem zasľúbená a ktoré tvorí pandant k obrazu, ktorý sa volá Sem sa teš. A tento obraz je v zbierkach Galérie mesta Bratislavy. Tieto obrazy namaloval na pripomienku alebo poctu semetešskej tragédii, ktorú ako jediný prežil otec Miroslava Cipára. Rodinnými priateľmi Miroslava Cipára boli manželia Feldekovci. Na vernisáži predstavila jeho obľúbené piesne šanzonierka Katarína Feldek. Tak na vernisážach spievavam, som na ne pozývaná, našťastie, veľmi ma to teší, ale čo sa týka vernisáží s Miroslavom Cipárom, tak s ním osobne som absolvovala niekoľko jeho vernisáží a výstav, dokonca chodieval s nami aj autom častokrát a piesne, ktoré som spievala, už poznal aj naspamäť, mal medzi nimi aj svoje obľúbené a vždy sa dával vzadu za otcom. My sme si tie piesne spolu púšťali v aute a spolu sme si ich aj s Miroslavom Cipárom spievali. Áno, takže toto bude pre mňa taká príjemná spomienka, aj keď teda smutná, keďže Miroslav Cipár bohužiaľ už medzi nami nie je, ale bude to pre mňa taká spomienka na chvíle, ktoré som s ním mala česť stráviť. Miroslav Cipár sa narodil v kysuckej osade Semetéš v časti obce Vysoká nad Kysucou. Pochádzal z rodiny živnostníka Štefana Cipára, jediného preživšieho semetéšskej tragédie z roku 1945. Kysučanom je dodnes známa autobusová zastávka na Semetéši s názvom Pod Cipárom. Staré mamy hovorili, vonku bolo také počasie, ani čo by sa čerti ženili. V Bratislave pri Dunaji sa však neženili. Vyčínali o 106, kde? Nedaleko Tyršaku a stopy po nich sú tam dodnes.
Stretnutie čertov v pube pod mostom hneď vedľa zmodernizovaného divadla Arena zorganizovala Jarmilan Ducová Dražovská. Ako vraví, vždy túžila Krampusov dostať do hlavného mesta a predvianočný čas je vraj na to ako stvorený. Slovo dalo slovo a táto partia z Česka napokon do nášho hlavného mesta dorazila. Volala som si tu Krampusov, diablov ze severu, aby Bratislava trošku videla niečo a som veľmi rada, že moje pozvanie prijali. Krampus je alpské strašidlo, ktoré sa zjavuje ľuďom okolo adventu a v rakúskom a juhonemeckom folklóre zodpovedá čertovi sprievodcovi svätého Mikuláša. Fungujeme 5 let a začali jsme to dělat v roce 2019, kdy jsme chodili klasický čerty, ale nám se líbil strašně Krampus, tak jsme se do toho vžili tak, že jsme začali dělat tohleto. A máme tolik akcí, že nestíháme jezdit a ve skupině nás je 22 členů. U vás se nám líbí, tady v Bratislavě je to krásný a jsme rádi, že tady můžeme být. Starám sa tú hudobnú produkciu, takisto ju obohacujem o bubny, čiže som taký DJ a bubeník v jednom. A je tu super atmosféra a super komunita ľudí. Apropo Mikuláš, ten príde do známeho gastrostánku pod mostom vedľa divadla Arena, ktorý je preslávený svojimi neopakovateľnými langošmi a chutným vianočným punčom 9. decembra a deťom vraj prichystal nejedno sladké prekvapenie. Sme takéto niečo už zažili v Salzburgu, ako bolo to neuveriteľné a veľmi sme to tu uvítali na Slovensku a sme veľmi vďačné Jarke, že takéto niečo zabezpečila, pretože sme si to skutočne užili, nádherné fotky, nádherná atmosféra a sme radi, že prišli ľudia v takom hojnom počte. Strašidelný sabat čertov Krampusov v Bratislave je teda už minulosťou. Zostal po nich iba oheň v krbe, ktorý v pube pod mostom zahreje každého poctivého pocestného. Ľudia ho na petržalskej strane Dunaja nájdu podľa nezameniteľnej vianočnej výzdoby. Z Bratislavy Miliam Šuška.